Čau Stáno, vítaj na Liptove, aké sú pocity pred zajtrajškom? A tak uvidíme, čo to bude do rána, všade mokro, veľa vody, pršalo celý deň, uvidíme. Aké sú trate? Trate dosť mokré a tam v tých lesoch to je ťažké tam určite. A tak máš štvorkolu a tam použiješ, nie? Tak skúsime použiť štvorkolu, aj dvojkolu, aj všetko použijeme. Chceme dosť do cieľa určite. Dobre, držíme palce. Ďakujeme, potrebujeme. Lebo tam som myslel, neviem. No čo Stáno, používaš štvorkolku, koľko to ide? Ona ide stále, takže ju neviem inakšie používať, takže áno. Spokojný si so svojou jazdou zatiaľ? Zatiaľ spokojný, až teraz nás tu prekvapilo auto v zakrúte, chlapci sú v poriadku, ale išli sme bokom rovno na nich a už som bol taký no troška mimo. Ale dobre, ustali sme to a dobre. Nebudeš ešte prezúvať do ďalšej sekcie možno? Nie, my nemáme čo prezúť. Ok, jednoduché, dobre, držte sa. Ideme na jedných, ďakujeme. Thank you.
Čaute pánové, vítajte v cieli, zhodnoťte Rally Liptov. A tak vítame v cieli, bolo to dobre, ale ťažké, ťažké. Pomohla nám kúsok štvorkolka na tých blátach, tých zakrutách, ale v prvej zakrute jednej sa preteky nevyhrávajú. Takže bojovali sme do konca, 5 RZ sme ťahali furt prvý a v poslednej sme už zvolnili, už sme nechceli riskovať, chceli sme dojsť do cieľa a celý domov. Ako sa ti páčili trate? No krásne trate, ale to bláto bolo veľa, už poviem pravdu, to už stačilo. Bol nejaký špeciálny moment možno počas dňa, ktorý ťa vystrašil? Tých bolo viacej, krizovečky boli všade určite. Už nám vynášalo nás auto bokom, hej, a mali sme čo robiť celý deň, ukerovať to autíčko. Hej, tak gratulujeme a vítajte v cieli. Hej, ďakujeme. A Janko Kronfau. A to, že sú tu už chlapci odsadili prvé miesto v triede, ich z 1 a 10. To asi do posledného auta dajú ten zvýšok. Gratulujeme. Opäť prosím pre posádku, víťaznú v triede. A ešte sa dozvieme, ako ste boli v VRCčku úspešní. No, prvé miesto v VRCčku. Krásna póza, nebudem zavadzať. Výborné. No a ešte počkaj stanovišť. Je to Ferko Gregory a David Kaží, chlapci.